Ahoj, Martin z Združenia Mojca. A ja som Vlado z Prelesu. Chceli by sme vás s týmto spolu vyzvať, aby ste sa spolu s nami zapojili do verejnej zbierky na primátorský bicykel. Myslíme si, že mesto Žilina je aj po schválení bezplatnej MHD a po nákupe luxusného primátorov auta v pomerne zložitej finančnej situácii. Preto sme sa rozhodli pomôcť. A aj touto zbierkou na bicykel pre pána primátora chceme prispieť tomu, aby sa slogan Cyklomesto Žilina stal realitou. Môžete tak urobiť veľmi jednoduchou cestou, a to byť priamým finančným darom do kasičiek, ktoré budú umiestnené buď v stanici Žilina Záriečie, alebo v knihkupe Stvárforum, alebo? Alebo poslaním finančnej čiastky na číslo účtu, ktoré uvidíte po skončení tohto videa. Takže prvé peniaze prisypávame do tejto verejnej kasy, do tejto verejnej zbierky. Vidíme, ako to pôjde ďalej. Ďakujeme. Ďakujeme.